Vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A zdravím aj našich divákov a poslucháčov a v Petrovom mene aj diváčky a poslucháčky a celé diváctvo a poslucháčstvo, ktoré z nejakých záhadných dôvodov zaujíma, o čom mudrujú tvoje komentátory, keď spolu miešajú svoju kávu oproti mne, respektíve v bratislavskom štúdiu televízie JOJ mudruje komentátor denníka SME Peter Tkačenko a túto z pražského štúdia Investigace CZ mudrujem ja, Arpad Šoltes, komentátor televízie JOJ. Peter, si spomínal, že ty by si sa chcel nejaké drobnosti z poslednej epizódy upresniť, za čo som ti vďačný, lebo poprvé ani ja som nevedel a po druhé nevynecháme naše obľúbené ospravedlňovacie okienko. Presne tak, z obod dôvodov som aj ja rád, totiž ja som minule medzi rečou sa pochválil, že mi pribudli do zbierky strieborné pamätné 10-eurové mince s Jánom Chryzostomom Korcom a popri tom som utrúsil, že sú platné na celom území eurozóny ako nominálne platidlo. Ako ma upozornil jeden náš poslucháč a divák, nie je to pravda. Tieto pamätné mince sú vždy platné, respektíve v našom prípade sú platné na území Slovenskej republiky. Len takže, ak máte doma zbierku 10, 100 a iných pamätných slovenských mincí, nespoliehajte sa na to, že s nimi v Málage alebo Paríži zaplatíte za svoje bagety a rožky. Asi to nebude možné. Zoberte si radšej normálne peniaze, prípadne elektronické platidlo. Takže na úvod toľko. Akúže má nominálnu hodnotu kardinál Korec? Táto minca s pánom kardinálom Korcom strieborná má nominálnu hodnotu 10 eur, ale myslím si, že v prúfovom vyhotovení sa predáva za nejakých 30 až 40. Ja by som sa ho možno iba tak ako z dôvodov zhnúsenia zbavil, že by som si za ňu kúpil tie rožky a potešil by som nejakú pokladničku niekde v Lidli. Ale veď dobre, každý zbieračov uznáva za hodnotné. V tomto prípade ani nie, že uznávam za hodnotné, ale trh to uznáva za hodnotné a spolieham sa, že touto svojou činnosťou sa prepracujem k čoraz väčšiemu a väčšiemu imaniu. Dobre, na úvod myslím si, že sme si trepli pekne, ináč iný... Gambler a numizmatik, ty raz budeš bohatý. Bez pochyby. No, ako... Ozaj, dá sa to staviť napríklad v prezidentských voľbách, že prídeš s tou 10 eurovkou do stavkovej kancelárie a dáš tiket na niekoho... Ja si myslím, že... Harabina, tam 2,5 tisíc, alebo koľko je kurz, to sa oplatí. Myslím si, že sa to neoplatí, ale myslím si, že sa to dá. A vravím, ako nás ale upozornil iný divák a poslucháč, nám mi rozhorčený napísal, a v podstate aj tebe, že na začiatku sa proste moceme, trepeme dve na tri a potom nestíhame dôležité veci. Takže by som možno prešiel, aby sme sa pokúsili aspoň trochu. Dobre, tak moderuj ma. Idem ťa moderovať. Toto vlastne ty si namoderoval mňa k tej prvej téme, lebo mňa ani nenapadlo sa k tomu vrácať, ale ty na to máš dobrý dôvod, takže ti dovolím. Totiž pani ministerku Dolinkovú, ktorá sa fotila s predčasne narodením novorodeniatok, sme len tak načali. Vidíš, poviem svoju drobnosť ešte ja som tu vravel, že ani mi nenapadlo, že by sa fotila s tým dieťaťom bez súhlasu rodičov, to som proste považoval za úplne automatické a trochu sa tomu potom médiá venovali a keďže ministerstvo odmietlo, ak som to dobre pochopil,
odpovedať na otázku, respektíve ignorovalo tú otázku, či rodičia s takým niečím súhlasili, tak som pojal podozrenie, že môj automatický predpoklad nekoreloval s skutkovou situáciou, na čom je vidno, že už nie som celkom stávaný na túto dobu. Áno, my sme len tak predpokladali, že toto by mohla byť ďalšia fekálna búrka v slovenskom šerbli, pretože to bolo úplne čerstvé, vlastne som si to všimol niekde na sociálnych sieťach, keď som riezol do štúdia. My sme síce doktorku Dolinkovú načali, ale ona sa dokončila sama, lebo ty si mal minule celkom správny postreh, že ona síce je doktorka, ale doktorka práva. Čiže ona naozaj nemusela vedieť. Napríklad mohla vedieť, že bez súhlasu rodičov fotiť deti je fuj, ale veď čo my vieme, aké oblasti práva sa venovala. Právo je rozsiahle a možno na tej prednáške chýbala v škole. To by sme jej nejak odpustili. Ty si mal správny postreh, že mal by upozorniť personál. Čo zase po tých skúsenostiach, ktoré má iná primárka košickej neonatológie, ktorá ju upozornila na miesto personálu popradskej nemocnice a naozaj veľmi slušnou formou jej vysvetlila, že nie v civilných šatách a nie so šperkami a nie s hodinkami, tak potom niekto z ministerstva telefonoval do košickej nemocnice a pýtal sa, že kto, že to je tá pani doktorka, ktorá si toto vôbec dovolila. Plus teda neskôr samozrejme ministerstvo zdravotníctva všetko poprelo a ešte aj stiahli tú fotku s predčasňatkom zo svojej sociálnej siete, rovnako aj popradská nemocnica ju zlikvidovala. Ako keby sa dalo zlikvidovať niečo, čo sa už raz rozšírilo po sociálnych sieťach, to je tiež celkom bizárny nápad. Čiže vlastne namiesto toho, aby pani ministerka povedala, že prepáčte, je mi to hrozne ľúto, videla som to nádherné bábetko, hrozne som si ho chcela podržať, je to taký môj normálny prirodzený inštinkt, urobila som si fotku, mrzím a to už to nikdy neurobím, tak sa jej podarilo zaradiť zhruba do jednej ligy s Martinou Šimkovičovou, Andrejom Dankom a podobnými velikánmi exekutívneho výkonu súčasnej ochlokracie. A týmto by sme na ňu mohli zabudnúť na ten čas, až na Slovensku začnú vo zvýšenom počte zomierať ľudia však. Ďakujem ti pekne. V zásade áno, mal som k tomu len drobnúčku poznámku, čo si rozprával, že to stiahnutie nemá zmysel. Má aj nemá, keby to bolo v kombinácii s tým, čo si povedal, to znamená s ospravedlnením. Samozrejme, že ak si už raz niečo takto zverejnil na internet, respektíve sociálne siete, tak už to nezmizne z povrchu zemského, respektíve povrchu internetového, ale môže to byť prejav nejakej sebareflexie, vravím, v kombinácii s tým ospravedlnením. Takto to ako sebareflexia žiaľ nevyzerá, v podstate ministerka sa obhajuje, vysvetľuje, že všetko bolo v najlepšom poriadku, pritom by stačilo naozaj, a myslím si, že všetci by sme to ľudsky v zásade pochopili, keby povedala, že prepáčte, nebude sa to opakovať a z rešpektu a tak ďalej, toto dávam preč a poďme sa venovať zdravotníckym veciam. Tam bolo čarovné, že ona tvrdila, že prešla hygienickým filtrom. No, niečo také. To, čo znamená, že jej šperky a hodinky strčili do sterilizátora. No možno, áno, tak možno má dobré hodinky. Aj to si mohla nafotiť. Že to by stalo za to, hej, sterilizácia a hodiniek. Dobre, myslím, že toto by sme mali vybavené a prejdeme k ďalšej hviezde. Nie doslova exekutívneho neba, on je na nebi legislatívy. Totiž, ak pôjdeme trochu chronologicky a z piatku sa prenesieme do pondelka, tak sa dostaneme do dňa, keď podpredseda parlamentu a predseda SNS a náš obľúbený politik Andrej Danko usporiadal tlačovú konferenciu, na ktorej, ak sa nemýlim, formálnym spôsobom potvrdil svoju prezidentskú kandidatúru, čo by bolo v zásade v poriadku. Nebyť toho všetkého, čo on na tej tlačovke narozprával. A ak dovolíš, ja to skúsim zhrnúť v niekoľkých bodoch, ktorým sa potom môžeme bližšie venovať.
On tú tlačovku začal tým, že on kandiduje preto, aby vyzval Roberta Fica, aby kandidoval za prezidenta. Čo je naozaj zaujímavý motív kandidatúry, respektíve usporiadania tlačovky o tej kandidatúre. Potom pokračoval tvrdením, že Robert Fico robí vážnu politickú chybu, poprvé, keď nekandiduje, a podruhé, keď necháva Petra Pellegriniho kandidovať v tom zmysle, že ho podporuje. Potom vynadal aj Petrovi Pellegrinimu za to, že uteká z tej koalície, ale v zápätí dodal, že preto je to zlé, lebo to neurobil s podporou Andreja Danka. To znamená, keby Peter Pellegrini robil to isté, to znamená, kandidoval za prezidenta, ale aj s dohodou s Andrejom Dankom a SNS, tak by to nebol útek, bolo by to úplne v poriadku. Čo je zaujímavá interpretácia. On tým asi chcel povedať, že takto je to útek, ale keby k tomu SNS, respektíve Andrej Danko, dostal ešte 2-3 fleky, tak potom by to bolo v najlepšom poriadku. Potom ešte dodal, že aj Pellegrini tam nabúra, lebo Ivana Korčoka môže poraziť len Robert Fico, toto naozaj tak povedal. A to bolo iné zaujímavé, a až som bol prekvapený, že sa k tomu málo kto venoval, lebo povedal, že ak bude Peter Pellegrini prezident, hoci on to považuje zjavne za veľmi nepravdepodobné, ale dobre, ak bude, tak Robert Fico do roka a do dňa nebude premiérom. Takže pardon, že som toľko dlho o tom rozprával a zahutil nás faktami, ale to som naozaj vybral vecne, akože vyhlásenia, ktorým sa dá nejak meritorne venovať. On toho inak narozprával ešte strašne veľa rôznorodého, ako len on vie. Samozrejme, ja keď som si to počúval, tak som si k tomu robil výpisky a také tie stručné citáty. Mám zlozvyk ešte ako spravodajca, vieš, lebo si to potreboval potom do správ ako citáty. Tak mi to vyšlo naozaj na dve strany, bez irónie. Čiže Ja ti zároveň ďakujem aj za preklad. Ja už som bol v pokušení, že nejak mechanicky prepisovať Andreja Danka a potom poprosiť ChatGPT o preklad do slovenčiny. Ale zatiaľ to zvládaš lepšie ako umelá inteligencia. Hoci toto by mohol byť nejak zaujímavý pokus. Môžeme to že doslovné citáty Andreja Danka naladovať do nejakej umelej inteligencie a poprosiť, že prelož nám toto do zrozumiteľnej slovenčiny, že možno by bol aj Andrej Danko prekvapený, aké múdre veci hovorí. Je to zaujímavý nápad na experiment, keďže ešte stále mám ten súbor otvorený, nevymazal som ho, tak keď prídem z tohto štúdia späť na svoje pracovisko, tak to prekopírujem, hodím to do GPT a požiadam o preklad, interpretáciu a pre bežného smrteľníka, čo sa z toho dá zobrať. To je zaujímavý experiment, ale teraz tu ešte ChatGPT nemáme, takže sa musíme Andrejovi Dankovi venovať. My sa mi ďakujem inak za pochvalu, teda, že som ešte zatiaľ trochu lepší prekladateľ Andreja Danka ako umelá inteligencia, takže ešte trochu. Veď sa tým aj živíš, čiže teda spoluživíš. Mal by si byť ešte stále trochu lepší, aspoň trochu lepší ako GPT-4, alebo DeepL, alebo Bard, alebo čokoľvek iné. A verím, že to tak ešte chvíľu zostane. Veď aj ja musím zatiaľ ešte trochu živiť svoje potomstvo. Budem tlmočiť do redakcie, že ešte stále som trochu lepší ako ChatGPT, zatiaľ ma tam podržte. No, čo sa k tomu dá povedať, keď predseda koaličnej strany si urobí takúto tlačovku a povie vlastne, že on kandiduje tak nejak fejkovo, lebo on chce v skutočnosti podporiť Roberta Fica, zároveň ale vraví, že on neodstúpi. O predsedovi ktorej strany teraz hovoríme? Teraz hovorím o predsedovi Slovenskej národnej strany. K tomu druhému predsedovi sa dostaneme v ďalšom kole. V tomto sa už dá stratiť. Ja by som chcel byť trošku diablov advokát. No poď. V niečom môže mať Andrej Danko pravdu. Ja by som sa odvolal na trochu iný jeho citát. Teraz mu tak osviežili, som po ceste do štúdia počúval zo sluchadiel váš piatoček, kde ho nastrihli, teda Andreja Danka, ako tam vysvetľuje, že on vie, že Peter Pellegrini určite zradí, lebo jeho ulica naučila, jeho vychovala dedinská ulica, tá ho naučila, že kto zradí raz, ten zradí aj druhýkrát. Vidíš, to som zabudol v tom súhrne. Podľa mňa ho to úplne neučila dedinská ulica. Mohli ho to učiť niekde v ruskej dume, keď tam chodil leštiť kľúčky alebo niekde v Kremli.
Toto je inak niečo, čo by si mal určite pamätať Robert Fico, že presne týmito očami sa aj na ňoho dívajú jeho noví spojenci. Ale naozaj táto koalícia nemá úplne absolútnu záruku v tom, že keď už sa Peter Pellegrini uchýli do Grassalkovičovho ústavu, že sa nestane Michalom Kováčom Roberta Fica. To samozrejme nemáš, ale rovnako mne sa totiž zdá, že Robert Fico v tejto hre nemôže celkom prehrať. Buď Peter Pellegrini tam nabúra a vráti sa naspäť, ale so značne pošramotenou, nie že povesťou, ale je to nejaká politická strata. Vieš, išiel si proste do súboja, kde si dostal cez držku, čiže v tomto zmysle by to Robertovi Ficovi pomohlo. Keby sa ten Peter Pellegrini dostal, tak opustí Hlas, čiže tá strana ešte viac stratí, tak povediac, právo na existenciu, čo vytvorí priestor pre Roberta Fica absorbovať to. A okrem toho, no tak keby aj mal v paláci, a ja si myslím teda, že Peter Pellegrini nemá tú povahu, aby sa z neho stal ten Michal Kováč Roberta Fica, ale aj keby, tak v podstate on mu tam nemá moc príliš ako ublížiť, môže mu trochu znepríjemňovať život, ja neviem, vracaním zákonov a rozprávaním niečoho, ale že by to Robertovi Ficovi kazilo spánok, vieš, ani k Andrejovi Kiskovi a Zuzane Čaputovej nemal žiadny pozitívny vzťah, skôr naopak, ale s výnimkou naozaj jednej krízy, keď Andrej Kiska v roku 2018 v podstate urobil to, čo mal, hoci ja viem, že ty máš isté výhrady, ale tam by som sa nevracal, tak oni mu vlastne nejako neublížili, on si z nich vedel urobiť dobrý politický terč a vlastne ich aj celkom efektívne napokon okydal. Čiže mne sa zdá, že z tohto hľadiska, že rozumiem Andrejovi Dankovi v niektorých veciach naozaj, hoci je to čudné, ale konkrétne toto ja si nemyslím, že je Ficová politická chyba. Veď to si nemyslím ani ja, to sme tu rozoberali už v okamihu, keď sa ešte len hovorilo o kandidatúre Petra Pellegriniho, respektíve keď o nej hovoril každý okrem neho, keď už bolo jasné, že bude kandidát, že presne toto je hra Roberta Fica. A veľakrát sme tu vysvetlili, že vlastne pri slovenskom ponímaní výkonu funkcie hlavy štátu je úplne jedno, kto v tom paláci sedí. Ako on môže spôsobiť maximálne nejaký mierny diskomfort, a je to vždy len prechodne ktorejkoľvek vláde. Možno by to už bolo iné, keby sme sa dostali priamo do nejakého vojnového stavu, že prezident by odmietol vyhlásiť vojnu alebo niečo podobné, lebo však je formálne vrchný veliteľ ozbrojených síl. Ale keď sa na to pozrieme z praktického hľadiska, že kto je v tomto okamihu reálny nepriateľ Slovenskej republiky, je Ruská federácia. Keby sme tu mali takú exekutívu, že respektíve keby sa Robert Fico odhodlal v prípade, že by na to naozaj došlo, padne Ukrajina a máme ruské tanky na hraniciach a vláda Roberta Fica, o čom ja pochybujem, ale povie, že poďme teda bojovať a brániť sa a ten prezident to urobí, tak je to úplne v poriadku. A v identickej situácii, keby ten prezident povedal, že nie, respektíve, keby tá vláda povedala, že nie, nebudeme sa brániť a ten prezident by sa chcel hádzať o zem, že ale ja som vrchný veliteľ ozbrojených síl a my sa budeme brániť, no tak by ho postavili niekde na dvore paláca ku stene, diskrétne by ho zastrelili a život by šiel ďalej, pretože by to už bolo úplne jedno. Čiže ja si tiež nemyslím, že pre Roberta Fica je z akéhokoľvek pohľadu super dôležité, kto bude v prezidentskom paláci. Ale z pohľadu Andreja Danka môže byť Peter Pellegrini problém. A minimálne vieme, že na ľudskej úrovni, že on ho naozaj úplne že bytostne nenávidí, to je na ňom vidieť. Neviem, či bytostne nenávidí, ale silná osobná antipatia je tam úplne zrejmá. Inak ďakujem, že si mi doplnil ten citát, to som si do toho stručného výťahu zabudol dať. To znamená, áno, on tam ešte Petra Pellegriniho obviňoval poprvé, že zradí, po druhé, že je neschopný, že proste Národná rada funguje príšerným spôsobom a zároveň teda vlastne vravel, že
ďalšia vec, ktorú som zabudol, že keby kandidoval Robert Fico za prezidenta a porazil by Ivana Korčoka a stal sa ním, tak Andrej Danko by nemal problém zase s tým, aby bol Peter Pellegrini predsedom vlády. Vieš, človek, ktorého obvinuje, že už sa chystá zradiť, že je neschopný, ale vraví, a tak za predsedu vlády napokon prečo nie? A vlastne aj prezidentom by mohol byť, keby sa dohodol. A tak na tomto je vidno tá... A svojím spôsobom je to aj sympatické od Andreja Danka, že on naozaj vlastne skoro nič nepredstiera a otvorene divákom a diváčkam slovenského politického divadla vraví, že to vníma čisto ako biznis projekt. Že naozaj, že tú konzumáciu moci myslí v zásade doslovne, že on sa chce nažerať a je pripravený uzatvoriť politické dohody, ktoré k tomu budú smerovať. A je úplne jedno, či bude výsledkom tých politických dohôd okrem iného aj to, že predsedom vlády bude niekto neschopný, alebo zradca, alebo že bude prezidentom. To je čarovné, povedal by, myslím, niektorý zo slovenských reperov. A prepáč, ak dlho hovorím, ale mám ešte poznámku k tomu, čo si hovoril, že je úplne jedno, kto je na Slovensku prezidentom. Predpokladám, že si to nemyslel celkom doslova, ale chcem za seba dodať, že Ja len myslel som to z pohľadu Roberta Fica. Aha, prepáč, tak potom som zle rozumel a v zásade... A nie, predsa len ešte dodám. Chcel som totiž povedať, že tá osoba a letora politická slovenského prezidenta je naozaj dôležitá v tých nejakých krízových alebo zlomových okamihoch, keď on naozaj môže nejakým spôsobom činnosťou alebo naopak nečinnosťou zásadným spôsobom ovplyvniť fungovanie politickej scény. Kým si rozprával, ja som si tak narýchlo urobil poznámky, čo mi napadlo. Rok, myslím, že to bol 2011 a 2012, keď bol zvolený za generálneho prokurátora Jozef Čenteš a Ivan Gašparovič, ako dnes už vieme, v rozpore s ústavou sa rozhodol, že ho jednoducho nevymenuje, hoci na to neboli žiadne poriadne dôvody, alebo zmieňovaný rok 2018, keď naozaj aj vďaka činnosti Andreja Kisku sa vláda Roberta Fica vymenila za vládu Petra Pellegriniho, alebo, a toto budem trošku zlostnejší, skôr by som hovoril o nečinnosti Zuzany Čaputovej, ktorá umožnila naozaj absurdné fungovanie vlády Eduarda Hegera, potom aj s tým dôsledkom s voľbami v septembri a všetkým ďalším, čo napríklad zažívame dnes. Prepač, ale som si neodpustil takýto stručný prehľad. No, ja by som sa ani nebol vracal hlbšie do histórie ako k Zuzane Čaputovej na ilustráciu toho, ako sa dá aj nečinnosťou meniť tvár krajiny. Ale toto je už rozliate mlieko, nad ktorým sme tu plakali veľakrát. Ja som chcel, že vlastne v tom, ako si popisoval tú motiváciu Andreja Danka a celý ten jeho prístup k problému, ja z toho cítim práve tú dedinskú ulicu, ku ktorej sa on tak hrdo prihlásil. Lebo predstav si, že si súčasťou takej tej bandy mladistvých výrastkov v nejakej slovenskej obci, tak už trochu ďalej východným smerom. A samozrejme, že ju vedie, nazvime ho Ďoďo, ktorý má najväčšie svaly a vie sa najlepšie biť. A potom je tam ešte nejaký taký Fero, ktorého ten Ďoďo nemá úplne rád, ale musí ho rešpektovať, lebo aj Fero sa vie byť nie až tak dobré ako Ďoďo, ale tých ostatných chalanov v partii zbije. A príde malý Andy, ktorý si chce u Ďoďa zlepšiť svoje vlastné postavenie a v okamihu, keď Ďoďo povie Ferimu, že Feri, choď ty tam tú čajočku, čo ja viem, zbaliť, znásilniť, čokoľvek, a Andrej automaticky, to je Andrejov reflex v tejto situácii, každého jedného Andreja v každej jednej dedine. Ďoďo, a prečo nie ty? Ty si tu najväčší čávo v tej bande. Ty by si ju mal mať. Lebo vie, že Ďoďo tam aj tak pošle Feriho, lebo jemu sa práve teraz nechce, ale urobi si u neho očko. Ty to tak pekne rozprávaš, ty by si mohol byť aj spisovateľ. Teraz to myslím úplne v dobrom. V zásade áno. Niekedy to skúsim. Aj mne si to pomohol pochopiť.
hoci som vyrastal na dedine, ale je pravda, že nebola úplne na východe, skôr naopak, ak na tom záleží. A nebol som žiaľ súčasťou žiadnej poriadnejšej bandy a mal som len kamaráta, alebo mám Andreja, ale ten nemal s týmto Andrejom spoločné naozaj takmer nič, s výnimkou krstného mena. Ale predpokladám, že si minimálne zďaleka aj ty pozoroval takéto situácie. Oni sa dejú aj na mestských uliciach, nielen na dedinských. Trochu zďalky, áno, máš pravdu, že toto sú v zásade asi štandardné fenomény, ktoré sa asi v každej spoločnosti nejakým spôsobom realizujú. Dobre. Normálna stredná škola, v tomto prípade skôr učňovka. Rozmýšľam, čo sa tu dá ešte viacej povedať. Príliš veľa asi nie, ale je tu jedna vec, ktorou premostíme k ďalšiemu predsedovi strany kandidujúcemu za prezidenta. Totiž mňa tam na tom dráždilo a hnevalo, keď Andrej Danko hovoril, že síce vlastne kandiduje za prezidenta, ale v skutočnosti nekandiduje, lebo on kandiduje preto, aby podporil alebo vyzval Roberta Fica, aby kandidoval za prezidenta, čo sa už nestane, to vieme. A napokon on vlastne obsah svojej kandidatúry už naplnil, veď vyzval. No tak nech odstúpi a stráti sa nám z očí, lebo on v podstate znevažuje tú kampaň a ten súboj o prezidentský palác, lebo ty si spomínal zákony a mne sa zdá, že právnik, advokát Radovan Pala mi kedysi hovoril, že tuším v občianskom zákonníku je také nejaké ustanovenie, že ty keď podpisuješ nejaké dokumenty alebo robíš proste nejaké právne akty, tak sa od teba vyžaduje, aby si ich robil s vážnosťou, že máš naozaj úprimný, autentický záujem dosiahnuť to, čo tam formuluješ alebo o čo žiadaš, že inak je to, nech nás právnici radšej upozornia, ja to skúsim tak ľudsky, že to je proste vandráctvo, podfuk, alebo potom sú aj hrubšie slovenské slova, je to odporné a nesmie sa to robiť, lebo tým proste znevažuješ nielen seba a ty vlastne hovoríš v skutočnosti, že teba netreba brať vážne, že ty tu len tak zavadziaš, ale v tomto prípade aj takú vážnu vec, ako je súboj o prezidentskú funkciu a vlastne tú funkciu samotnú. A vieš, prečo to vravím? Lebo máme druhého kandidáta, ktorý pre zmenu predstúpil pred občanov v stredu. A ja by som tu len dopredu by som chcel vymedziť, že budeme hovoriť o poslancovi Národnej rady, ktorý je skvelou kombináciou Jokera a Voldemorta, čo znamená, že jeho meno sa nevyslovuje. Jokerovo meno sa nevyslovuje? Či Jokerov má spoločnú áno, povahu? Voldemortovo nie. Neviem, či z tých dvoch vieme vykombinovať potom jedno nejaký, že Jokemord alebo Voldeker, či Voldekar, či akokoľvek, ale prosím, nepomenovávajme ho, lebo jediným dôvodom jeho kandidatúry je to, aby sme o ňom hovorili. Čo sa mu splnilo? Vymyslené, lebo keďže kandiduje, sme nútení o ňom hovoriť. Aj tak budú všetci vedieť, o koho ide, ale nebuďme vulgárni a nevyslovujeme to meno nahlas. Keď si povedal to, aby ľudia o ňom hovorili, ja som si spomenul na taký kreslený vtip. Možno si niekto ešte pamätá, kedysi v praveku slovenských telekomunikačných technológií existoval mobilný operátor, ktorý sa volal Globtel a mal také motto, aby ľudia spolu hovorili. No a v tomto praveku existoval aj praveký slovenský internet a časopis o počítačových hrách, ktorý sa volal Riki a mal CD prílohu. Internety vtedy ľudia moc nemali, ale CD mechaniky už áno. Takže tam sa distribuovali aj všelijaké frky. No a niekto si dal tú robotu, že to logo Globtelu tak trochu upravil a bola tam ľudská tvár, ktorá do seba liala pivo a bolo k tomu napísané slopte, aby ľudia o vás hovorili. Pardon, je to len taký vtip, ale chcel som tým potvrdiť, že áno, toto bol jeho úplne kľúčový a zásadný motív, prečo išiel kandidovať posledných niekoľko mesiacov, o ňoho vlastne nikto nejavil záujem a nikde nefiguroval a vlastne aj nikomu nechýbal, treba povedať, až možno s výnimkou 5 až 9%
nejakou patologickou, psychologickou poruchou postihnutých asi občanov, ktorí si želajú, aby tento Jokemort bol prítomný intenzívne vo verejnom priestore. A opäť je zaujímavé, že on sa tým vlastne tiež vôbec netají. On úplne otvorene povedal, že nemám žiadnu šancu a myslím si, že kolegyňu Moniku Tódovú v rozhovore ešte aj opravil, keď povedala, že kandidujete za prezidenta. On povedal, nie, nekandidujem. A tu som vlastne chcel... Prepač? On vlastne úplne otvorene povedal, že kandiduje len preto, aby dostal nejaký mediálny priestor. Že príčetná reakcia médií by bola podľa mňa nie volať ho okamžite na rozhovory, ale úplne dôkladne ho odignorovať. Lebo on nejaký priestor bude musieť dostať, ten, ktorý mu zo zákona patrí, a tomu nevieš zabrániť. Dokonca v tých televíznych diskusiách ho nebudeš vedieť ani vyrastrovať a zmeniť mu hlas a jednoducho tam budeš musieť priznať, čo bude podľa mňa bolestné. Ale v zásade nevidím dôvod, že prečo o ňom hovoril. On povedal, že kandidujem len formálne, nechcem byť prezidentom. OK, super, nech sa páči. Až bude nejaká televízna diskusia, do ktorej ťa pozvú, tak tam prídeš, povieš si svoje, položíš si svoje impertinentné otázky, na ktoré sa tešíš, lebo v zásade mu ide len o to, aby urobil zle všetkým ostatným a je mu úplne jedno, že komu, lebo jedinou jeho náplňou, že oni, my sme ich niekedy porovnávali aj s Robertom Ficom, ale tam je obrovský rozdiel v tom, že Robert Fico pácha zlo vtedy a bez mihnutia oka a bez akýchkoľvek zábran ho spácha, ale vtedy, keď on z toho má nejaký osobný prospech. Alebo si aspoň myslí, že z toho bude mať osobný prospech. Presne ale tak. Potrebuje ochrániť svojich kamarátov, alebo chce dosiahnuť na nejaké materiálne statky, alebo na nejaký vyšší výkon moci, menej kontrolovateľnej, menej demokratické. V mene toho on je schopný urobiť úplne že čokoľvek. Je mu to žiadne škrupule. Ale vždy má veľmi logický, uchopiteľný motív. Úplne nesprávny, zlý, odsúdenia hodný, odporný, ale má ho. On to zlo nepácha samoučelne. Ale tento náš občan, ktorého meno sa nevyslovuje, on pácha zlo iba pre radosť zo zla. Jemu je úplne jedno, či z toho bude mať osobný prospech. A on je dokonca ochotný zniesť aj náklady na páchanie zla. Že on keď vie, že aj jemu to zlo ublíži, akýmkoľvek spôsobom, jemu to jedno. To je tá číra radosť z toho, že niekomu som ublížil a keď som mu ublížil viac ako sebe, tak už to stálo za to. Neviem, či si niekedy hrával Dračí doupie alebo Advanced Dungeons and Dragons. Tak áno. Asi vieš, kam smerujem. Ja to skúsim pre... Nechcel som týmto mlátiť naše diváctvo a poslucháctvo, lebo neviem, koľko trpeli touto úchylkou ako my, že hrali nejaké takéto role-playing games, ale tam boli títo presne, títo, že chaotic evil a lawful evil, nie? Presne tak. V terminológii Dračího doupiete sa tomu hovorilo zákonné zlo. Ja to v skutočnosti len poviem, že to je taká hra... Vyzerá to čudne, keď to ľudia hrajú, lebo vlastne nič nemajú vyložené okrem štvorčekového papiera, hádžu tam kockou alebo potom kalkulačkou v nejakej fáze sme to nahrádzali. No a tam hráte za nejaké vymyslené postavy, vy si ich predstavujete, tam nejaký príbeh, niekam chodíte, buď sa mlátite a tak, a prijímate rôzne rozhodnutia v tej svojej činnosti. No a tie rozhodnutia by ste mali prijímať podľa toho, akú máte postavu a tá postava okrem iných vlastností má aj nejaké tzv. Presvedčenie. V originále myslím, že sa tomu hovorilo allegiance. No a to presvedčenie mohlo mať rôznu podobu od... keď to poviem tak zjednodušene, že dobrý, zlý a neutrálny a podobne, ale ešte aj v tom dobrom a zlom to malo rozdiely a presne, že Robert Fico by bol nazvaný povedzme, že chaotic evil alebo neutral evil, to znamená, že človek, ktorý chce pomáhať sám sebe a neprekáža mu až tak, keď popri tom urobí iným zle, prípadne mu to neprekáža aj vôbec. No ale potom je aj presvedčenie, ktoré sa volá lawful evil, alebo teda zákonné zlo. A to je presvedčenie alebo povaha,
tej postavy, ktorá ju vedie k tomu, aby páchala zlo vždy a za každých okolností a nech je to zlo čo najväčšie, bez ohľadu na to, ako ublíži aj sama sebe. To znamená, keď uvidí, že ja neviem, na benzínovej stanici uniká palivo niekde, tak proste škrtne zápalkou a hodí ju tam a príliš nerozmýšľa nad tým, či tam nespáli aj sám seba. Čiže asi tak. Zhruba takto nejako by som to vysvetlil. Hoci som rozprával dlho, ešte mám k tomu jednu vec, keď si hovoril o tej formálnej kandidatúre. Ja som si to tiež schválne 8-krát počiarkol a myslím si, že áno, reakcia má byť taká, aby zodpovedala tomu, čo on vraví, že v skutočnosti nekandiduje, nechce tú funkciu, to znamená nesplňa to, čo som nazval nejakým... Nerobí to v dobrej viere, lebo ono je to v zásade nejaký právny akt, hej, aj to, keď tam dáš tie papiere, keď sa uchádzaš o kandidatúru. A podľa toho by sme mali aj ako média, aj ako občania reagovať, naozaj nerozprávať o ňom vlastne ako o kandidátovi, a naozaj len v tej miere, ako nám to zákony prikazujú. Nech je to teda formálne. Ak niekde naozaj musí sedieť ako kandidát, nech tam je, ale nikde inde nech nie je. Žiadna otázka nech na ňo nesmeruje. Žiadne jeho vyjadrenie v tomto prezidentskom kandidátskom priestore nech nie je ozvučované. Proste nemá to žiaden zmysel a on sám to hovorí, takže my by sme sa podľa mňa podľa toho mali aj zachovať. On tvrdí, že chce ísť klásť otázky a že chce pomôcť Ivanovi Korčokovi tým, že mu bude klásť nepríjemné otázky. On bude pomáhať tým, že mu bude robiť zle, lebo si myslí, že jeho voličovi sa bude páčiť, keď mu bude robiť zle a že potom ho bude voliť. Logiku to nemá ani takú, ako obvyklý prejav Andreja Danka, ale veď kedy sa on týmto nechal rušiť. Mňa špeciálne pri tom rozhovore s Monikou Todovou ma tam zarazilo, že on tam normálne o jednom z kandidátov povedal, že to on kategoricky tvrdil, že je homosexuál, na čo mu Monika Todová úplne prirodzene povedala, že to nevieme, naozaj to nevieme. A on sa tak zatváril, že čo by sme nevedeli, jasné, že vieme. A mňa prekvapilo, že mu nepoložila ďalšiu logickú otázku, lebo ak to on naozaj objektívne vie, môže to vedieť jediným jedným spôsobom, že spolu mali intimný pomer. A to by aj vysvetľovalo, že prečo on špeciálne toho kandidáta tak ukrutne neznáša. V podstate on ho zjavne momentálne oveľa viac nenávidí, ako povedzme Roberta Fica. A ohrnuté milenky sa takto zvyknú správať. Tak ďaleko by som nešiel, celkovo vie, že mne je táto... Ja sa tiež len pýtam. Nič netvrdím, pýtam sa. A keby som bol jedným z tých kandidátov v tej televíznej diskusii, ja by som sa ho na to opýtal, že vy ste s kandidátom tým druhým udržiavali intimný pomer, lebo vy objektívne viete, že on je homosexuál. Ja nie, lebo ja som s ním nikdy. Tak vy zrejme áno, či nie? Lebo v opačnom prípade je to trestný čin ohovárania. Neviem, či ohovárania. Mne, lebo to, na tom nie je nič zlé, keď aj niekto je homosexuál, tak keby si niekoho ohováral, že má zelené oči. Dobre, v roku 1653 by to bol problém, to uznávam. Tak tam nejde o to, či to je problém, alebo nie je problém, ale o to, že tvoj úmysel je hovoriť o tom nepravdu, aby si mu uškodil. Áno. To je tam naplnené komplet. Nebudem sa hádať, chcem povedať, že celkovo mne vieš, táto téma mimoriadne nepríjemná, podľa mňa to nepatrí do verejného priestoru a Joker Mort, či ako si ho nazval, to robí schválne preto, aby ten priestor zaplňal hlušinou a proste vecami, ktoré do ňoho nepatria, ale mal som, aha, ty si totiž spomenul logiku jeho výrokov. Musím povedať, že pri jeho tlačovke ani tom rozhovore som si výpisky nerobil, ale keby som si ich robil, tiež by som ich mohol hodiť do čatu GPT a mohol by som sa ho spýtať, ako logicky súdržné sú tie tvrdenia, pretože on vraví, že
voliči tej jeho strany nie sú, ja neviem, on používal to výraz, že nepíšu modrým perom, neviem, prečo si zvolil práve toto, ale chcel tým povedať, že akože nie sú ovce a tak oni nepôjdu voliť Ivana Korčoka len tak, lebo on to tak interpretoval, že nejaký mediálny chural alebo nejaké temné sily sa niekde dohodli na kandidátovi Korčokovi. A teda, že oni by proste neprišli voliť do prvého a potom logicky ani do druhého kola. A preto on ide v prvom kole kandidovať a jeho voliči, ktorí nie sú sprosté ovce, mu to tam prídu nahádzať, hoci on sám vraví, že jeho kandidatúra je čisto formálna, nemá šancu a nechce tú funkciu splniť. To znamená, opakujem, jeho voliči, ktorí nie sú ovce, tam prídu a nahádžu mu to. No a keďže už v prvom kole prišli a nahádzali mu to zbytočne kandidátovi, ktorý kandidovať teda nemá záujem o kandidatúru, no tak po tomto prvom kole ten ich kandidát, tí voliči, ktorí teda tým voličom, ktorí nie sú ovce, povie a teraz choďte voliť iného kandidáta, tomu, ktorému ja som kládol nepríjemné otázky a tí voliči, ktorí nie sú ovce, tam prídu a nahádžu mu to. Toto naozaj môže byť logicky súdržné iba vo svete ľudí, ktorí nie sú ovce a volia túto stranu. Ja som si inak pôvodne chcel priniesť svoju sadu takých tých gelových pier, ktorými pracujem, keď píšem niečo kreatívnejšie, ako je komentár, alebo teda si k tomu robím poznámky, lebo ich mám v mnohých farbách. A sú skvelé a ja som prišiel do pokušenia, mám medzi nimi svetlo a tmavo-modré ich zahodiť. Aby som nepísal modrým perom, hej. Alebo možno vyhážem všetky tie farebné a už budem písať len modrým, neviem. Ešte som si to úplne neupratal v hlave. Ešte mám jednu zaujímavosť. Inak k tomuto som chcel, že keby som ja bol ktorýkoľvek z členov kapely Bez ľadu a skladu, asi by som už podnikol nejaké právne kroky, že či by mu nemohli zakázať narábať s týmto pôvodným píšte všetci modrým perom. Lebo to sa vzniklo to v inej dobe a malo to celkom iný význam a celkom zásadný, akože ja nie som úplne fanúšikom žánru, ale toto je skladba, ktorú poznám dokonca aj ja a mám ju veľmi rád. Sú ľudia, ktorým toto jednoducho by im to nemalo vypadávať zo vstupného otvoru zažívacieho traktu, lebo stále máš pocit, že to vošlo tým druhým koncom a už to nie je úplne čisté, keď to z nich vypadne. Ja s tebou súhlasím, ja som dokonca trochu aj fanúšik žánru, myslím si, že vyšli tri albumy a mám ich teda všetky tri a dva by som asi vedel aj odpredu, odzadu odrecitovať špeciálne. Sorry, heavy metal to nie je, no. Nie je, ja teda veľmi nie som fanúšik heavy metalu, som taký jednoduchší človek, fonologicky celkom určite. No, ale tu nepáči sa mi, že on s tým narába a určite sa to nepáči ani autorom, to som si v zásade istý, ale tam nemá šancu, čo s tým urobiť. Toto je, tak povedať, public domain, tam sa ťažko na to budú vzťahovať nejaké ochranné opatrenia a naozaj, keby si sa voči tomu vymedzil, akurát by si dosiahol ten efekt Barbary Streisandovej, ale teda tak naopak, že by si doprial pozornosť tomu človeku, ktorému ide len o tú pozornosť. No, zdá sa mi, že už sme mu jej venovali už dosť, tak mám ešte takú záverečnú poznámku. A to je naozaj drobnosť, ale tiež ilustruje logickú súdržnosť tejto politickej strany a jej hlavného impresária. On sa totiž na tej tlačovke v stredu sťažoval okrem iného na to, že v denníku N tej jeho strane nehovoria tým terajším názvom, lebo tá jeho strana proste tie názvy mení dosť často a tak úžitkovo sa k tomu stavia a píšu o nej ako bývalé Oľano. A ja som sťažoval sa na tom v priamom prenose cez facebookovú stránku, cez ktorú ja som to sledoval a tá facebooková stránka sa volá, že Oľano.
vieš, že ani oni sami sebe nevedia prísť na meno, oni sami hovoria, že to je proste celé fejkové, marketingové, takže neexistuje dôvod, prečo by to niekto rešpektoval, ale keď to nerešpektuje niekto iný ako oni, tak to je akože obrovská krivda. A teda... No, on potrebuje byť majiteľom Slovenska, ale nejakého Slovenska. Keď nemôže byť Slovenskej republiky, tak aspoň nejakého iného Slovenska. Mohli mu darovať mapu Slovenska a povedať mu, že teraz toto Slovensko je tvoje, možno by bol saturovaný, neviem, lebo v tom už vlastne nie je úplne veľký rozdiel, že či má zavesenú mapu na stene, alebo túto skupinu oportunistických zúfalcov v parlamente, ktorí sú tak dôkladne izolovaní, že naozaj ešte ani len ostatné opozičné strany sa ich nedotknú trojmetrovou tyčou, tak ako kedysi Mariana Kotlebu. Celkom pekne to vlastne dopracoval. Oceňujem. A úplne mu to patrí. Ale z toho je on pološialený a preto teraz teda nie, to by sa mu vlastne zlepšil stav. No preto kandiduje na prezidenta, aby opäť dostal túto pozornosť, ktorú sme mu žiaľ museli dať. Aj my, ja sa obávam, že ešte mu ju budeme musieť dať. Ja by som to uzavral len tým, že zaiste ten bobkový list do niektorých jedál patrí, ale keď strčíš bobkový list, ja neviem, do čokoládovej torty, tak ju učiníš úplne nepožívateľnou. A pomôžme o tom, že keď bude ten bobkový list ešte aj plesnivý, zhnitý, a Boh vie, kde všade sa predtým vyváľal, odkiaľ ho mačka dovliekla, tak ním nevylepšíš ani tie jedla, do ktorých za normálnych okolností patrí. Nemám čo dodať, čiže toto by sme mohli uzavrieť. Ako štvrtý bod tu mám napísané, že trestný zákon. Nemám k tomu veľa podrobností, ale veď v zásade je to stále to isté, že koalícia sa usiluje v parlamente presadiť svoj návrh, ktorý už bol, a vlastne to už sme aj minulý týždeň konštatovali, že bolo schválené pri najmenšom to skrátené legislatívne konanie. Už medzi tým prešiel aj v prvom čítaní, lebo urobili tú skrátenú rozpravu a teraz je v druhom čítaní a tam opäť skrátili rozpravu, ale musím povedať, že k tomu pristúpili asi rozumnejšie ako predtým, lebo predtým tú rozpravu skrátili opravom, ak sa mylím, bolo to že okolo 20 hodín a z toho 10 pripadlo na opozíciu a teraz to urobili, že 62 hodín, čiže potom alikvotne... Nekých 8 rokovacích dní, myslím, zhruba to vychádza v prepočte aj s pauzami záleží na cigaretku. Zhruba. Zhruba to sedí 8x8. Dnes sa už dá odhadnúť, že za aký čas by mohlo prejsť aj druhá, tretie čítanie. Ja si myslím, že celé to brzdenie samozrejme nie je úplne bezvýznamné, ale tu by som im už aj priznal to právo, že podniknúť politické kroky na obmedzenie tej opozičnej obštrukcie, keď si oni naozaj veľmi chcú... Ten zákon je tak zhovedilo napísaný, už to, že v skrátenom legislatívnom konaní je zhovedilým spôsobom prijímaný, že v podstate, a vieme, že si ho pretlačia, alebo vieme, že toto je ich esenciálna potreba na to, aby potom mohli začať podnikať ďalšie kroky. Navyše, On sa dá zhrnúť tým, že tu ide o dekriminalizáciu zločinov, ktoré chcú ľudia blízky tejto politickej verchuške páchať. Alebo už spáchali. Alebo už aj spáchali v minulosti, čiže ide o nejakú zaručenie nejakejsi beztrestnosti. Čo je presne to, čo oni ani nie veľmi skryte sľubovali pred voľbami. Každému bolo jasné, o čo im ide. Napriek tomu získali legitímny mandát. Samozrejme, to neznamená, že toto je legitímne v intenciách demokracie, ale oni demokraticky vládnuť nechcú a nebudú. A pokiaľ iba dekriminalizujú, povedzme to takto, že korupčníkov, zlodejov a podvodníkov,
to ešte nie je pohroma. Ja by som sa začal naozaj znepokojovať, až keď začnú kriminalizovať tie veci, ktoré doteraz neboli trestné, ako napríklad, že si budeš otvárať svoju špinavú papuľu na predsedu vlády alebo kohokoľvek z jeho ľudí. Že budeš hovoriť pravdu a ešte verejne, alebo že si dovolíš niekde protestovať. A to nie je nevídané, lebo to vidíme v Rúsku, že choď povedať svoj názor a zmizneš. Čiže tá obštrukcia z môjho pohľadu má najväčší zmysel v tom, že udržiava nejakú pozornosť verejnosti a že ich motivuje chodiť na námestia. V podstate niečo veľmi podobné som chcel povedať, že tie obštrukcie a to spomalovanie legislatívneho procesu vonkoncom neboli zbytočné a zanedbateľné, alebo teda ešte nejaký čas nebudú, lebo naozaj intenzívnym a zrozumiteľným spôsobom upozornili na to, čo tá koalícia robí, z akých pohnútok to robí, akým spôsobom to robí. Čiže aj tá obštrukcia bola úplne legitímna a opozícia má na ňu plné právo, zvlášť, ako si presne povedal, keď len takým grobianským spôsobom je to predkladané s takým grobianským zdôvodnením skráteného legislatívneho konania. Aj sa nazbieralo veľa argumentov, medzičasom vytvoril sa priestor, podľa mňa niekde už sa píše kvalifikované podanie na ústavný súd, lebo tým konečným arbitrom podľa mňa istotne bude Košické plénum. A preto som spomínal, že koalícia to podľa mňa urobila teraz oveľa rozumnejšie, to skrátenie rozpravy na tých 62 hodín, lebo rovnako ako keď vravím, že opozícia má úplne legitímne právo obštruovať a komplikovať vláde, respektíve parlamentnej väčšine život, a to aj takým dosť nepríjemným spôsobom, rovnako má podľa mňa tá parlamentná väčšina legitímne právo v nejakej chvíli povedať, že dobre, ale napokon. Veď my naozaj máme tú parlamentnú väčšinu a získali sme ju legálnym a demokratickým spôsobom a máme nejaké inherentné právo ju aj potom pretaviť do niečoho rukolapného, v tomto prípade do schválenia legislatívy. Čiže áno, dáme vám priestor, aj sa proste vyrozprávate a všetko, ale napokon my máme právo to schváliť a toto ja musím uznať. Vieš, že rovnako, keby ten test Ficom si môžeme vyskúšať, keď to otočíme na ruby a napríklad si predstavujeme, že o rok sú z nejakých dôvodov parlamentné voľby, v ktorých vyhrá tá opačná časť spektra a jedným z jej prvých krokov bude zmena tohto trestného zákona. Vieš, a Robert Fico s kolegami budú takýmto spôsobom obštruovať a usilovať sa a natiahnuť platnosť toho trestného zákona vlastne do aleluja. Asi by sme povedali, že dobre, majú právo robiť opozícii zle, koalícii v tomto prípade, a všeličo je narozprávať, ale má to isté medze. A podľa mňa to platí aj teraz a tie medze sa asi zhruba naplnili a naozaj musím tej vláde, respektíve koaličnej parlamentnej väčšine priznať, že nakoniec si to smú odhlasovať. A ešte som mal na jazyku niečo, ale zabudol som, takže povedz a potom dodám ešte. Hlavne to urobili v súlade s rokovacím poriadkom, čiže za toto ich bude veľmi ťažké nejakým spôsobom kameňovať, asi to niekto nebude skúšať. Ty si ale spomenul jednu kľúčovú vec, že o tomto bude v konečnom dôsledku rozhodovať plénum Ústavného súdu. A teda aspoň myslím, že to je plénum. Ale sa budú voliť noví ústavní sudcovia. A Zuzana Čaputová si bude musieť vybrať z toho, čo je tam na voli už táto partička. Čiže možno, keby ich boli nechali prijať ten zákon týmto zhovedilým spôsobom do 22. decembra, ako to Robert Fico chcel, je málo pravdepodobné, že by stihol ústavný súd rozhodovať meritorne vo svojom súčasnom zložení, ale možno by bol napríklad stihol vo svojom súčasnom zložení aspoň vydať nejaké, oni nevydávajú predbežné opatrenia, ale vedia, že pozastaviť účinnosť zákona, kým nerozhodnú aj meritorne vo veci. Čiže z tohto pohľadu strategicky to možno nakoniec, aj keď to tak nechcel a určite to neberie ako svoje víťazstvo, ale ešte to mohlo pre Roberta Fica dopadnúť aj lepšie, ako čakal. Zareagujem najprv na toto a potom poviem tú vec, ktorú som zabudol. Teraz si ma trochu prichytil. Ja viem, že chýba na ústavnom súde, ale iba jeden sudca, nie? Či
to sa mýlim? Lebo veď veľa sudcov bolo zvolených v nedávnych rokoch a oni majú funkčné obdobie 12 rokov, ak si dobre pamätám. Čiže tam nemyslím si, že veľa sudcov by sa malo čoskoro vymieňať, ale prídem na pracovisko a pozriem si to. Hovorím, o jednom určite viem, že tam chýba, že parlament by mal zvoliť kandidátov, že to je dvojnásobok, ak sa nemýlim. Ale musím si to naozaj teraz vecne pozrieť. A po druhé, nie som si teraz vlastne istý, ako presne je v tejto veci organizovaný ústavný súd, či tam rozhoduje plénum, alebo len nejaký senát. Ale asi meritórne o veci, teda napokon o tej ústavnosti, neústavnosti, to bude plénum. To znamená všetci, ktorí tam sú. No a tá vec, čo som zabudol, to je taká trochu lingvistická. Ja som sám bol trochu pyšný na to, že som vniesol do tejto debate označenie, že návrh toho trestného zákona je dekriminalizáciou nelegálnej alebo zločineckej činnosti, ale možno o niečo presnejšie označenie by bolo, že depenalizácia. Lebo dekriminalizácia znamená, že to prestane byť trestným činom. A tu treba povedať, že oni nerušia tie skutkové podstaty trestných činov a ani názvy tých trestných činov. Ono tam všetko stále je to aj trestné, sú to trestné činy. Tam ide o to, čo robia s tými trestami. Vieš, depenalizácia znamená, že rušenie alebo znižovanie výšky trestov alebo aj tej podoby, to znamená, že treba nejdeš natvrdo do basy, ale dajú ti podmienku. Takže možno o niečo presnejšie označenie tu by bolo, že tu ide o depenalizáciu zločineckej činnosti, ktorá bude stále síce trestná, ale už za to nedostaneš trest. Mňa fascinujú také iné detaily, ako napríklad keď človek, a nebudem vyslovať jeho meno, keďže ide o trestnú vec, ktorého dostal na lopatu spolupracujúci obvinený, tzv. Kajúcnik, kedy sme tomu hovorili korunný svedok, čo je vždy niekto, kto vlastne s tou bandou zbíjal spolu, ale zbíjal menej ako ostatní a tým pádom je v tom postavení, že môže prísť za všetkých natrieť a keďže sa to nedá iným spôsobom dokázať, tak on za to dostane na výmenu menší trest alebo žiaden trest. Tak vlastne človek, ktorého takýto kajúcnik dostával na lopatu, teraz pripravuje úpravu, ktorá to umožní za 3 roky spätne revidovať a pomstiť sa tomu kajúcnikovi, povedať, že nie, tebe ten trest nebude odpustený a dáme ti ho tiež. To sú také očarujúce drobné detaily, ktoré ma na tom veľmi bavia, ktoré budú mať celkom dlhodobé závažné dôsledky. Napríklad v Slovenskej republike už nikdy nikto nebude spolupracovať s orgánmi činnými v trestnom konaní. Toto je, že ten úrad na ochranu whistleblowerov môžu rovno zrušiť. Toto si nikdy v živote viac nikto nelajsne. Bol by blázon. To už ideme do pre mňa odborne náročných vecí. Takže naozaj so všetkou opatrnosťou a upozornením, že som tu naozaj veľmi málo kvalifikovaný, tak by som povedal, že toto ale je ústavne asi problematické, aby si ty ako keby niekomu odňal už nadobudnuté práva. Toto nie je právne samozrejme presné označenie, ale asi si rozumieme, že ty môžeš... To bolo možno aj doteraz, len tá lehota bola pol roka a ju predlžia na 3. Dobre, som opatrný, radšej si to pozriem. Zdá sa mi to inštinktívne problematické, aby si ty niekomu spätne komplikoval život. Vieš, lebo napríklad v trestnom práve ono môže byť retroaktívne v tom zmysle, že ty keď znížiš sadzby, tak už sa na teba nebudú aplikovať tie v čase spáchania skutku, ale tie miernejšie. Ale nemôžeš to robiť naopak. Nemôžeš kriminalizovať alebo zvyšovať sadzby spätne. Čo viem, že toto nie je celkom ono, ale vo všeobecnosti ten princíp, že nemôžeš spätne človeku sťažovať život, tak toto poviem. Vo všeobecnosti áno, tu by to mohlo byť inak, lebo tu vlastne nehovoríme priamo o treste ako takom, ale o nejakej dohode. Ale veď, dobre, právnici nás poopravujú vo všetkom. Celkom iste, podľa mňa tu na toho bude dosť. Toto je vždy veľké riziko, keď sa púšťame do dobrodružstva právnického myslenia ako dvaja úplní diletanti. Ale aspoň sa budeme mať za čo na budúce ospravedlňovať. Vopred vďaka každému, kto pošle svoje pripomienky.
No, tu ani nebudem predstierať, že naozaj nejaké právnické vzdelanie mám, lebo nejaké tie dva semestre, čo sme mali nejaké úvody, tak to som ja vlastne ničomu poriadne nerozumel. Takže s právom som sa oboznamoval len ako parlamentčík v tom zmysle, že čítaš zákony, ale to je niečo iné ako naozaj rozumieť právu. Tak nebudem nič predstierať. Toto už asi nám stačí vedieť, že toto bol jasne deklarovaný politický cieľ Roberta Fica, ochrániť svojich ľudí, zabezpečiť im beztrestnosť aj za minulé, aj za akékoľvek budúce skutky, ktoré by boli podľa predchádzajúceho stavu trestné a za ktoré by mohli skončiť v base, a aj si ho pretlačí úplne nekompromisne. Inak toto je tiež asi posledná vec, ktorú k tomu mám. Oni sa pokúšajú o takú falošnú dilemu nám povedať, že im samozrejme nejde o to, aby chránili svojich ľudí, ale o zlepšenie života všetkých občanov, a že na čo je užitočné, keď niekoho zavrieme na 5, 6, 7, neviem koľko rokov do väzenia, namiesto toho, aby poškodení sa dočkali náhrady. A oni to stávajú akože dilemu, že buď alebo, hej, že buď tomu poškodenému vrátiš, ja neviem, 200 000, ktoré ti ukradol, alebo ho, toho vinníka, strčíš do basy na 5 rokov. A že ak mu teda tých 200 000 dáš, tak už nemôže ísť do basy. A ja na to pozerám, a že to akože prečo, že to sa, v akom vesmíre sa to vylučuje. Ja to teraz nerozprávam že, v tom zmysle, že treba vždy, a je to užitočné, a je to nejaké spoločenské dobro, keď niekto sedí vo väzení, ale tá argumentácia logicky, to je naozaj konštrukt zasa, ako keby to Robert Kaliňák v nejaký príjemný večer vymyslel. No, my vieme, že v skutočnosti to skončí tak, že poškodený nedostane svojich 200 000 a páchateľ nepôjde do väzenia. Ja si tiež myslím, Opeciaľ. Že to... Dobre, dneska sa asi až vzácne zhodujeme. Ak toto môžem uzavrieť, tak skúsime, či sa zhodneme aj v tej poslednej téme, pri ktorej by sme sa mali vydať dokonca až za hranice Slovenskej republiky do ďalekého Bruselu, kde sa konal, alebo možno v týchto chvíľach končí, ale povedzme tak, že konal ďalší summit Európskej únie, čo je teda v preklade zasadanie v druhej väčšine premiérov, v nejakých prípadoch asi prezidentov krajín EÚ, teda Európskej rady, kde sa prijímajú tie zásadné rozhodnutia, ktoré sa musia prijímať napríklad konsenzom. To znamená, že za to buď zahlasujú všetci, alebo teda aspoň nikto nie je proti. A udiala sa tam taká vec dôležitá, že konečne schválili ten veľký viacročný rozvojový alebo balík obnovy a pomoci pre Ukrajinu v celkovom objeme 50 miliard eur, voči ktorému sa veľmi rázne stával Viktor Orbán a dožadoval sa všelijakých ústupkov, darov a neviem čoho. Takže pre niekoho to mohlo byť aj prekvapením, že ako hladko to prešlo, lebo to vlastne vybavili ako hneď prvú vec na programe ešte niekedy v štvrtok, krátko popoludní. Aspoň tak sa mi zdá, nech ma niekto opraviť, čo je nezvyčajné, lebo naozaj tie samity sú povestné tým, že sú hlboko, hlboko do noci až do rána a treba vtedy prichádzajú tie ťažké rozhodnutia. Čiže toto zjavne nebolo také ťažké rozhodnutie. A dám ti priestor to dopovedať. No, Viktor Orbán dlhodobo vydieral Európsku úniu, že on ten balík pomoci pre Ukrajinu nepodporí, neschváli, zablokuje, lebo mal v tejto veci právo veta. Nakoniec hlasoval za. Bolo veľmi vtipné, že jeho ľudia sa to ešte snažia predávať ako istú formu víťazstva, lebo si tam do toho zabalil nejaké podmienky, ktoré mu otvárajú aspoň nejaký malý priestor na budúce vydieranie. Aj keď pochybujem, že bude mať šancu, lebo v podstate tá jeho zmena postoja prišla po tom, čo do Financial Times líkli dokumenty, ktoré hovorili o tom, že hoci teda Európska únia ako taká je v tejto veci temer bezmocná, lebo však pri všetkých takých tých naozaj kľúčových zásadných rozhodnutiach potrebuje jednomyselný súhlas všetkých svojich členov. A jedno, či to je na úrovni s premiérov, alebo jednoducho, pokiaľ to nie je jednomyselné, tak niektoré veľmi dôležité veci nemajú ako prejsť. Ale to neznamená, že
tie naozaj veľké a bohaté krajiny Európskej únie sú bezmocné samé za seba. A tie sa medzi sebou dohodli, že jednoducho zničia Maďarsko ekonomicky prostredníctvom svojho vplyvu na finančné trhy. A tam to bolo len tak jemne naznačené, že my povieme, že Maďarsko, ktoré úplne mimo hodnú od Európskej únie, nemôže mať nárok na európske peniaze. Ale to ja si myslím, že by dokázali robiť horšie veci, ako odrádzať investorov zo svojich krajín a robiť im doma dusno a podobne. Čo už do takého dokumentu nenapíšeš. Ale jednoducho dali tomu Viktorovi Orbánovi najavo, že Viktor, robíš si srandu, že pri tom, akú silu má forint a pri tom, akú silu má tvoja ekonomika mínus zahraničné investície, ti tú krajinu vymoríme hladom do roka, keď nás veľmi naštveš. A on pochopil, že by to tak bolo. Nie, že by som si chcel dovoliť opravovať kolegov z Financial Times, je to predsa len trochu iný list ako ten, v ktorom pôsobím ja. Sú to teda podľa mňa úplne najlepšie noviny na svete, zbožňujem ich a mám veľký rešpekt k tej práci. Ale v tomto konkrétnom článku mne sa nepáčilo, že oni tam používali to slovo, že Brussels, Brusel, hej, že Brusel chce vyvinúť nátlak a Brusel toto pripravil, čo potom Viktor Orbán použil, aby to interpretoval, že Európska únia má vydiera, čo je ináč teda dosť absurdné a drze, keď človek ako Viktor Orbán Európsku úniu obvinuje z vydierania. Lebo ono to bolo presne tak, ako vraví, že to nie je vynález a nápad európskych štruktúr v zmysle nejakých orgánov Európskej únie, ale konkrétnych členských štátov Európskej únie a teda predovšetkým tých naozaj veľkých a vplyvných, to znamená v prvom rade, čo si budeme hovoriť, Nemecka. A tam to bolo presne tak povedané, že ono by nešlo ani o žiadny krok Európskej únie, dokonca ani vyhlásenie Európskej únie, ono to malo byť na úrovni vyhlásení čelných predstaviteľov týchto krajín. Že napríklad predstavme si, že Emmanuel Macron alebo pán Scholz alebo Mark Rutte, ak je ešte stále holandský premiér, myslím si, že je, tak predstúpia pred kamery a s plnou vážnosťou svoje funkcie povedia, že ja ako osoba a ako predstaviteľ tejto vplyvnej krajiny si neviem predstaviť, že v budúcnosti, hneď ako to bude politicky možné, budú do Maďarska plynúť peniaze z Európskej únie. A ten plán, alebo tá hrozba bola taká, že budú stačiť takéto vyhlásenia a investori sa okamžite zdekujú, dostanú zástavu srdca, lebo aj o mesiac, aj o dva a o rok a neviem aké obdobie, bude musieť Maďarsko refinancovať svoje dlhy v podstate ako každá krajina na svete. No a keď sa tie úroky zvýšia nad určitú hranicu, tak nebude možné to urobiť. Čiže v tomto to bolo naozaj veľmi zaujímavé z môjho pohľadu. Ja viem, že všelikomu sa to nebude páčiť, ale ja som si v komentári pomohol to tak ironicky, že Robertovia Ficovia a Viktorovia Orbánovia sa domáhajú toho, že akí oni sú suverénni a nebudú niekoho poslúchať v Bruseli a tak. Veď dobre, ale aj Scholz, alebo teda nemecký kancelár a francúzsky prezident a holandský premiér tiež majú právo na svoje suverénne názory a suverénnym názorom ich vlád môže byť, že do Maďarska z peňazí ich daňových poplatníkov nepôjde ani cent. To je úplne legitímny suverénny názor a naozaj toto označovať za vydieranie, že niekto mi nechce dať on sám svoje peniaze len preto, že ja o ňom rozprávam, že je debilný, skorumpovaný, zvrátený a celý chorý. Tak to sa mi zdá, že to už naozaj tie slova dosť ohýbame. Takže toto pre mňa bolo fascinujúce a prepáč, poviem poslednú vetu. Ja som to v komentári prirovnal k eurovalu, ktorý mal pôvodne vzniknúť na ochranu slabých európskych ekonomík v kríze, aby tým trhom ukázal, že keď tomu Grécku alebo Španielsku alebo neviem komu nepožičiate vy za normálny úrok, tak tá krajina si to požičia odtiaľto a vy z toho vlastne nebudete mať nič, takže nešponujte a nevymýšľajte, že ten euroval vlastne nemal byť ani používaný, že stačí, že bude existovať. No a toto je niečo podobné, akurát presne naopak. Že oni vlastne neurobia nič, čo by v skutočnosti žiadne rozhodnutie nepríjmu, nie že na úrovni Európskej únie, ale ani na národnej úrovni, že bude stačiť
tá hrozba, že oni ani nepovedia, nie že neurobia, oni ani nepovedia vlastne tie veci, o ktorých sme rozprávali, že by mohli povedať, ale dajú Orbánovi najavo, že by to povedať mohli. Že technicky sú poprvé toho schopní a podruhé, že politicky sú na to pripravení. A ako vidíme, úplne to stačilo a to je naozaj ilustrácia toho, akú obrovskú hospodársku moc tie krajiny majú. A som rád, ja to tiež používam také slovné spojenie, že tak ako sú Spojené štáty bezpečnostným garantom Európy a v našom prípade Slovenskej republiky, tak Nemecká spolková republika je hospodárskym garantom slovenskej ekonomiky a toto je zhruba to, čo pod tým mám na mysli. Áno, ešte k tomu Financial Times, že použili to Brussels, pozri, sú to britské noviny. Za normálnych okolností by použili slovo kontinent, ale keďže sa to netýka celého kontinentu, tak je to Brussels. To je jednoducho britské videnie sveta, ktoré úplne neodlišuje Paríž a Berlín a Brusel. Ale áno, mňa na tomto tiež najviac baví to, že Viktor Orbán a Robert Fico sú momentálne najväčší bojovníci za suverenitu a národno-štátne záujmy. A v poriadku, toto je jeden z možných spôsobov výkonu zahraničnej politiky. No akurát, keď potom oni narazia na suverenitu a národno-štátne záujmy Nemecka, Francúzska, Talianska, Holandska a ďalších veľkých európskych štátov a ekonomík, tak Maďarsko sa dostane do veľmi vážnych problémov a Slovensko prestane existovať aj na mape. To si zašiel trochu prídeleko na môj kus, ale v zásade si rozumieme. Preto ja tak strašne nemám rád to šermovanie s tou suverenitou a tak, že to je akože úplne najviac a nevzdáme sa práva veta, lebo o niečo prídeme. No, v skutočnosti nie, lebo ono je to možno pre niekoho kontraintuitívne, ale ty keď napríklad zrušíš to právo veta, napríklad sa nebudeš musieť takto dohadovať, tak ty v skutočnosti môžeš posilniť suverenitu Slovenskej republiky v tom zmysle, že dobre, ty prídeš o právo veta, ale o to právo veta teraz príde aj Portugalsko, Španielsko, Taliansko, Maďarsko a hoci kto iný, ktorí sa nebudú môcť potom postaviť napríklad proti nejakým opatreniam, ktoré tebe vyhovujú. A ak aj nie, tak už to, že sa zvýši akcieschopnosť Európskej únie, hoci v nejakých konkrétnych prípadoch aj smerom, ktorý sa ti nemusí páčiť, to je pre nás všetkých osožné. Teda aspoň ja sa nazdávam. A presne na tomto to je vidieť, že dobre, tak keď budeme vo svete, kde panujú národno-štátne záujmy, to je svet, v ktorom v skutočnosti nechceš žiť, ak si Slovenská republika, ako, a teraz budeme opäť citovať, respektíve zopakujem obľúbený tvoj citát Oskara Krejčího, Slovenská republika ako geopolitické minimum štátnosti vo svete, kde je určujúcim motívom národno-štátny záujem veľmocí, veľmi ťažko vie existovať ku spokojnosti svojej a svojich občanov, ak vôbec existovať, ako už si ty povedal. Áno, veď to je svet národno-štátnych záujmov, je svet, v ktorom silnejší požierajú slabších a my vieme, akú silu má Slovenská republika, či už ekonomickú alebo vojenskú. Alebo v tom prípade sa už ráta len ekonomická vojenská sila, žiadna iná. A to si povedzme, že maďarská armáda napríklad asi nie je tá, ktorá by dobila pol Európy, ale tá slovenská je v porovnaní s ňou zlý vtip. A inak tam vybehla taká nádherná bizarnosť v celom tomto dianí. Je tam taký človek, ale myslím, šéf kancelárie Viktora Orbána, volá sa Baláš Orbán. A on mal tak na tej sieti, ktorá sa kedysi volala Twitter a teraz sa volá X, tak mal taký krásny výlev, kde veľmi chválil Slovensko, že ako pekne sa zaradilo za Maďarsko a ho drží a podporuje. A k tomu dodal teda, že Maďarsko je dnes najväčším garantom suverenity a územnej celistvosti Slovenskej republiky. A to mne normálne, že vybehli slzy od smiechu, keď som to videl.
To musím povedať, nie že by mi vybehli slzy, ale nadvihol som obočie, lebo toto by mi naozaj nenapadlo. A som rád, že si spomenul tú sieť X, pretože jednu vec som chcel dodať k tomuto celému, lebo keď vyšiel ten článok vo Financial Times o tom úniku, hoci podľa mňa to žiadny únik nebol, respektíve ak tak taký riadený únik, že naozaj toto vlastne malo byť použitie toho atomového kufríka, že ty povieš, že existuje a chceš dať tej druhej strane nejako vedieť, že existuje, tak to riadenie akože takto uniklo. No ale nejako sa dalo pochybovať teda, že či si to náhodou niekto v FT nevymyslel, alebo akým spôsobom to bolo. Ale krátko na to Viktor Orbán, nie Baláš Orbán, zverejnil na sieti X príspevok, kde sa sťažoval na tento plán európskych krajín tak, ako ho opísal FT. Čiže Viktor Orbán aj pre nás, ktorí nie sme zasvetení do tých tajov a zákutí, tak nám to vlastne oficiálne potvrdil, že naozaj takáto plán alebo ambícia, že niečo také existovalo a on teda zrazil opätky a zriadil sa podľa toho, lebo ako vraví Robert Fico, tam, kde cinkajú peniaze, tam proste zabudní na nejaké morálno-hodnotové a neviem, aké postoje. Akurát najlepším príkladom toho je Viktor Orbán, že keď išlo o peniaze, tak zabudol naozaj aj na to, ako veľmi nenávidí Ukrajinu a ako veľmi si želá, aby ju čo najskôr obsadili ruské vojska. Predsa len, no, odtiaľ, potiaľ, za tie miliardy to nestojí. A ešte, keď si rozprával o tých národno-štátnych záujmoch, ja viem, prečo mi to ešte prekáže, lebo ono sa to, tí, čo to používajú s takou až bázňou, tak tým chcú povedať, ako keby to je že najlepšia vec na svete, ktorú my si máme želať ako ľudia, aby národno-štátne záujmy Slovenskej republiky boli čo najviac chránené. A ja som tu opatrnejší, podľa mňa oveľa dôležitejšie a určujúce sú občianske záujmy. Vieš, v akej miere ja ako občan sa môžem realizovať, lebo napríklad, keď existovalo Československo, tak z pohľadu národno-štátnych záujmov Slovenska, ako Slovenskej republiky, to bola rovnaká obluda ako napríklad Uhorsko. Vieš, že tam vlastne Slovenská republika ako nejaká entita neexistovala, to znamená, jej národno-štátne záujmy boli hrubo pošliapané. Čisto technicky rovnako v Československu ako v Uhorsku. Akurát tie občianske záujmy boli rešpektované úplne iným spôsobom. To znamená, že pre mňa to nie je nejaká modla. Dôležité je, aby ja ako občan som sa mohol realizovať, aby som bol slobodný a tak ďalej. A to podľa mňa napríklad v Európskej federácii, kde akože slovenské národno-štátne pozície budú oveľa slabšie, ale moje občianske môžu byť oveľa, oveľa silnejšie. Čiže prekáža mi toto vzývanie akože, že štátu ako takého. On je niekedy môže byť užitočný, ale nie je to žiadna posvetná kráva, povedal by Robert Fico. Zákerné na tom je, že podľa mňa jedného dňa v tejto otázke dôjde medzi tebou a Robertom Ficom k zhode. Pretože on bude musieť vysvetliť, že tvoje občianske záujmy, tvoja osobná prosperita, blahobyt a práva a ochrana pred zhubným liberalizmom budú oveľa lepšie zabezpečené v obnovenom Uhorskom kráľovstve. Preto bolo také bizarné, že by malo ausgerechnet Maďarsko garantovať suverenitu a územnú celistvosť Slovenskej republiky, lebo spomeňme si, že keď Viktor Orbán na území Rumunska hovorí o tom, že tuto má rumunská strana poprosila, aby som na území Rumunska niektoré veci nehovoril, ale kto povedal, že my toto považujeme za rumunské územie? A štáty majú hranice, nie národy. Jednoducho tá maďarská politika všemožne dáva najavo, že má záujem o revíziu hraníc v prvom možnom okamihu. Aj Viktor Orbán vie, že ešte to dnes nie je možné, ale už to nie je ani nemysliteľné a robí všetko preto, aby sa to možným stalo. A v okamihu, keď sa to možným stane, tak o to bude usilovať. No a súčasťou revízie hraníc je, že veľký kus Slovenska sa opäť stane Maďarskom. A
ja si nemyslím, že... Ja viem, že Robert Fico je v zahraničnej politike, že úplne mimo a je úplne stratený, ale on nie je natoľko stratený, aby si tohto nebol vedomý. To už je aj nemožné byť si nevedomý tohto, lebo naozaj maďarská politická reprezentácia sa tým v zásade nikdy netajila a ono to až za nejaké drobné výnimky, keď naozaj nemohli povedať nič, platí kontinuálne od podpísania Trianonskej zmluvy v roku 1920 v zásade podnes a to platí zľava doprava od dobre u liberálov asi to bude trochu inak, ale drvivá väčšina... Nie je zásadne inak. Nie je zásadne inak, dobre. Pri najmenšom emocionálne, aspoň čo ja som mal skúsenosť s maďarskými priateľmi a kolegami, ktorí boli vzdelaní, milí ľudia a všetko, ale oni naozaj napríklad úprimne nerozumeli tomu, čisto jazykovo napríklad, ako môžeme inak vnímať Uhorsko a Maďarsko. Ja som mu hovoril, že to sa u nás vníma ako že úplne iné krajiny, že proste Uhorsko prestalo v roku 1918, respektíve 1920, záleží ako sa na to pozeráš, existovať. A proste boli mnohé nástupnícke štáty, medzi nimi napríklad Československo, ale rovnakým nástupníckym štátom a aj Maďarsko ako nový štát. Hungary, že není Hungary, že vy ste tam, že úplne divný. No a tu je ťažko potom nájsť naozaj nejakú zhodu, lebo už jazykovo vlastne my sa pohybujeme na inej úrovni. A potom nehovoriac o emocionálnom cítení, že ako to vlastne im je vštepované od detstva, tak to je problematické. A teraz to ani nemyslím vlastne v zlom ku svojim maďarským priateľom, lenže uvažujeme trochu inak. Z ich pohľadu Slovenská republika existuje na úkor Maďarska. Bodka. Ak sa to bude dať zmeniť, tak to zmenia. Čiže v podstate trochu aj fakt, vieš, toto je naozaj doslova hra s nulovým súčtom, vieš, že čím viac je Slovenska, tým menej je Maďarska z ich pohľadu. No, to je vlastne fakt, no akurát teda my si ešte stále zatiaľ myslíme, že takto je to správne, ako to je. Ale každopádne vieme, že národno-štátne záujmy v 21. storočí sú veľmi prekonaný hlúpy koncept, ktorý dokáže vyprodukovať len také veci, ako je vojna na Ukrajine. Je to úplne prekonané. Dnes nikto príčetný nebojuje o územie. Dnes sa bojuje o ekonomické zdroje a už ani to neznamená nutne, že uhlie, ropa, ale začínajú byť dôležitejšie dáta. Čiže naozaj Robert Fico a Viktor Orbán si veselo žijú v 19. storočí a radi by aj nainštalovali moc, aká fungovala v 19. storočí. No a my musíme dúfať, že sa im to úplne nepodarí. Čo ja si zatiaľ ešte aj trochu dokonca myslím, že sa im to nepodarí. Len naozaj drobnosť, kým prejdeme k dobrým správom, lebo sa mi zdá, že s ručným moderovaním sme prešli všetko, čo sme chceli. Že je legitímne aj niektorí ľudia, ktorí nie sú úplne vyšinutí, bojujú o územie. Sú to napríklad Ukrajinci, ktorí bojujú o svoje územie a tým aj o svoju existenciu, ale samozrejme chápem, ako si to myslel, len som to chcel technicky dodať. Vyšinuté je to, že Rusi bojujú o ukrajinské územie, nie to, že si ho Ukrajinci kráňa. Hovorím, viem, ako si to myslel, ale žiadalo sami doplniť. A oni by sa možno ešte aj vykašľali, že na územie ako také, ale oni bojujú aj o svoje holé životy napríklad, vieš. Schválne som to tam dodal, že áno, oni bojujú o to územie, na ktorom žijú života, a teda aj o svoje životy. A jazyk a kultúru. Isté, to som si istý, že tu nemáme žiaden rozpor. Dobrú správu. Ja mám dobrú správu. Vieš čo, ty máš takú naozaj... Dobre, tak začni ty, lebo my tu máme ten running joke, že dobré správy sú len vo futbale a ja ho dnes pokazím, ale poď najprv ty. Aha, dobre, lebo ja mám dobré správy z futbalu aj pre teba. Ty si sa sám nominoval ako fanúšik Manchesteru United. Si to spomínal, takže včera som pozorne sledoval zápas United s Wolverhamptonom. Vyhrali ste, dali ste 4 góly, 4-3. Ten štvrtý víťazný v nejakej 96. minúte, či kedy. A to naozaj asi tak, že minútu potom, čo vám Wolves dali gól na 3-3, no bol to naozaj strhujúci zápas. Rovnako úspešne si... respektíve ešte o niečo úspešnejšie si počínal Liverpool, ktorý ešte deň predtým rozmázol Chelsea 4-1, takže my môžeme byť obaja na najvýš spokojní.
ale náš zápas, myslím, náš ako Manchesteru, bol dramatickejší. Bol, to uznávam. Urobili sme lepšiu show. Ja mám naozaj dobrú správu a práve zo sveta podcastov včera prvýkrát odštartovali nové mudrovanie iných dvoch ľudí o politike. Mudrujú spolu Peťo Bárdy, šéfredaktor Aktualit, a Rásťo Káčer, náš bývalý minister zahraničných vecí a veľvyslanec v Budapešti a v Prahe a človek, ktorý bol jedným z architektov vstupu Slovenska do NATO a do Európskej únie, respektíve jeden z tých, ktorí to naozaj odpracovali v teréne. Je to také veľmi príjemné mudrovanie. Ja si myslím, že ak niekto počúva nás, tak ho politika zaujíma. A ak ho zaujíma politika, tak ho budú určite zaujímať aj oni dvaja. Veľmi naozaj odporúčam. Ľahko si to zapamätáte. Volá sa to Bárdy and Káčer. Aha, to je naozaj nie je ťažké na zapamätanie, keď vieš, že tam vystupuje Peter Bárdy a Rastislav Káčer. Dobre. Oni sú teda leniví, čiže myslím, že to budú mať s nejakou dvojtýždňovou periodicitou. Čiže na budúci týždeň oni nebudú, ale my celkom určite áno. Ja sa na vás teším aj na budúci piatok. Do počutia, dovidenia. To isté platí aj pre mňa. Budem do budúceho týždňa ako na ihlách. Do počutia.